Vstup pre Martina Gregora znamenalo divadlo. To bol jeho život. On od malička, už ako chlapec v ľudovej škole, hral v jednom predstavení starca Markusa Stoldyho z nejakého maďarského autora. Spomína manželka Martina Gregora. Už vtedy zistili, že je to veľký talent. Samozrejme, jeho matka o tom nechcela počuť, pretože jej stačil v rodine jeden komedián, to bol jej muž, ktorý raz ušiel a účinkoval krátku chvíľu v cirkuse. Otec Klampiar len ťažko mohol uživiť početnú rodinu. Petoro detí, štyroch šarvancov a jedno dievča. Viac ako klampiarstvo ho totiž priťahoval cirkus. Bol rodený komediant a celý život túžil stať sa cirkusovým klaunom. Martin musel sa vyučiť ako sústružník. Vyučil sa a pracoval v závode Coburg v Trnave. No nebolo mu súdené živiť sa sústružníctvom. Divadlo ho priťahovalo neodolateľnou priam magickou silou. V Trnave získal prvé ochotnícke skúsenosti. Túžil študovať herectvo. Chýbali mu však na to prostriedky. Ale mecény v Trnave mu urobili benefičné predstavenie, dali mu celý zisk a s tými peniazmi, to bolo vtedy 1500 korún, vtedy strašne veľa peňazí, sa vybral do Bratislavy na skúšku na hudobnú a dramatickú akadémiu a tam ho skúšali Bagár a Borodáč. Mladý Gregor zahral svoj part s takým oduševnením, že nebolo pochybnosti, že je rodený herec. A z druhého ročníka prijali ho na školu, ho angažovali do Národného divadla. No, patrí medzi tých prvých, čo vlastne začali budovať Slovenské národné divadlo. Členom činohry Slovenského národného divadla sa stal v roku 1932. A upísal sa mu na dosmrti. Ako by ste vy charakterizovali jeho herectvo? Jeho herecký štýl, herecké kreácie? No ja si myslím, že on mal veľmi bohatú škálu, že on vedel hrať salónne typy, bol elegantný, bol ohromným komikom, teda mal humor, ktorý ho nikdy neopúšťal, vedel hrať tragédie, teda mal veľmi širokú hereckú škálu a z neho vyžarovalo nejaké fluidum, čo pôsobilo na ľudí. Ľudia ho mali radi. Ja som vždy hovorila, ešte aj Zametač ulice, keď ho videl, tak utekal k nemu. Proste ten pospolitý ľud ho miloval. Kofi na trhu, keď sa dopočuli, že ochorel, poslali mu kyticu rúží do nemocnice. Možno to bolo aj preto, že z neho vyžarovala taká ľudskosť, taká hlboká ľudskosť a dobrota. Áno. On nevedel, nikdy nikomu neubližoval. On, ak nepomáhal, neubližoval ľuďom nikdy. Už pred vojnou, v 30. rokoch, sa Gregorovo herectvo rozozvučalo osobitým tónom. Jeho charakteristický hlas, svojské gesto a mimika robia Gregorovo herectvo zapamätateľným a neopakovateľným. Najradšej hrával pre ľudí z vidieka. Mal pocit, že diváci tam lepšie rozumejú jeho hraniu z celej duše. 2-3 mesiace v roku hrávalo vtedy Národné divadlo na zájazdoch po slovenských mestách a mestečkách. Tam sú ľudové a národné korene slovenského profesionálneho divadla. A Martin Gregor bol práve v tých rokoch pri formovaní profilu tohto divadla. Zdalo sa, že nič nestojí v ceste jeho sľubne sa rozvíjajúcej hereckej kariére i rodinnému šťastiu. A potom prišla katastrofa. Z rasových dôvodov musel opustiť divadlo, rovnako ako Andrej Bagár. Začali sa deportácie Židov do nacistických koncentračných táborov a pre Martina Gregora a jeho manželku nastali ťažké časy. Náš život bol aj šťastný, aj smutný, aj preťažký. Prenasledovali nás domové prehliadky, šikanovanie, jeho každú chvíľu zavreli. Tak sme nejak prežili
ale keď 28. septembra 1944 bola tá obrovská chytačka po Bratislave, kde vlastne už Nemci určovali osud aj Slovákov, tak nás tiež naložili na ten nákladiak a odvážali nás preč do Osvienčíma. Tam sa naše cesty rozdelili. No a ja som prešla z Osvienčíma do Freibergu, z Freibergu do Mauthausenu. A Martin mal ešte väčší výber. On bol v Osvienčíme, Riedltovi, Mauthausen a Gusen 2. To je vedľa Mauthausenu, 8 kilometrov. Tam ho oslobodili Rusi. Mňa oslobodili 4. mája 45 v Mauthausene. Tak sme sa vrátili. No a hneď sme sa prihlásili do divadla. Andrej Bagár nás hneď angažoval a boli sme šťastní. Pri polstoročnici účinkovania v divadle Martin Gregor napísal: Nemám čas ani povahu bolestínsky prežívať svoj osud, pretože žijem rád a táto jednoznačná radosť ma drží celých 50 rokov, čo vchádzam na javisko, a myslím, že ma do smrti neopustí. A vzácny bol jeho humor a jeho spôsob videnia sveta a jeho optimista, veľký, nenapraviteľný optimista. On dokonca už každý vedel, že nie záchrany, keď ochorel, a on ešte vtedy hovoril, ale tí lekári tomu nerozumia. Jak to, že ma noha ešte stále bolí? A veril, že vyzdravie. Všetci, ktorí ho poznali bližšie, hovoria, že to bol dobrodušný, žoviálny, figliarsky, dobrácky človek, z ktorého optimizmus priam vyžaroval. Ale vedel byť aj temperamentný a výbušný. Jednoducho Martin Gregor. Mal rád humor, vtipnosť, veselosť, smiech. Všetko, čo poskytuje človeku radosť. Miloval komédie, veselohry, frašky, grotesky. Vravel, smiech nemôže človeku ublížiť. Naopak, je to liek na všetky boľačky. Dokázal vychutnať každú dobre napísanú humornú a satirickú veselohru i scénku a dať jej svojské zafarbenie. V scénke Ilfa a Petrova Dementi v roku 1965. Kto to napísal, tú urážlivú poznámku o mne? Ktorú sú druhú čtovník? Ako ktorú? Už ide viac? No, nie. Zatiaľ len jedna, ale tá ešte nebola na nástenke uverejnená. A, tak... My dvaja sme... Okamih, prosím, sadnite si zatiaľ. Nebola uverejnená, nie. Ale dostala sa mi do rúk. A nedovolím, aby niekto podrýval moju autoritu. Mám tie verše zo sebou, počúvajte. Nadpis pod sprchu. Skoro každé popoludnie účtovník Čikuli sa zdvihne kľudne. Auciak vezme erárny a v kúpeli čas premárni. Šoférovi cez čas naťahuje, podniku to zaúčtuje a z kúpania má potechu, zatiaľ čo mal by ísť pod sprchu. No a podpísaný je tu čudný občan Antikrist. Ako by tá poznámka je naskrze živá? Tak napíšte Dementi. Tak vy mi tu ešte budete hrešiť Demhenti? Dementi je cudzie slovo. Chcete ma ohurovať cudzími slovami? Ale nie, ja vám radím napísať Dementi popretie tej správy, keď ju uverejníme. No, ak bude podložené argumentami, tak... Aha, tá už zasa začínate. Ale nie, argument už nie je cudzie slovo. No, ako pre koho? Proste, ak tú správu dokážete vyvrátiť a podoprieť, uverejníme. Vyvrátiť? No. To som už aj urobil. Počúvajte, tu je moje vyvrátenie. Dávam týmto občanovi Antikristovi a jeho spoločníkom na vedomie, že som nielenže nejazdil erárnym autom do mestského kúpeľa, ale navyše som sa v kúpeli nevyskytol od roku 1960. To predsa nie je možné.
Čo nie je možné? No, že by ste boli celý ten dlhý čas čakania špinaví. Ja, že som špinavý? No áno. No ale no, dovolte no, teda toto. Prosím vás. Čo? Týmto vašim svedectvom dávate jednoznačne najavo, že ste sa od roku 1960 nekúpali. A to ešte s perspektívou ďalších dvoch rokov života v špine. Nie, nie, to nie je vôbec pravda. Je to ďaleko horšia pravda, ako chodenie erárnym autom do kúpeľa. Mýlite sa. Šofér môže totiž kedykoľvek potvrdiť, že napríklad aj minulý piatok ma viezol do kúpeľa. No. Ďakujeme, to nám stačí. Sme z hygienickej komisie, ktorá má za pomoci dôkazov určiť najčistejšieho človeka vo vašom meste. Hovorili sme, že v povojnových rokoch aj Národné divadlo putovalo po Slovensku a hralo nielen vo vykúrených sálach miest a mestečiek, ale aj v továrenských halách. A to sa Martinovi Gregorovi páčilo najviac. Byť uprostred diania medzi ľuďmi. Tak to bolo aj s hrou Parta Brusiča Karhana. To bolo celkom iné prostredie, s ktorým sme sa nikdy nestretli. A bolo to predstavenie, sa pamätám, keď sme to hrali v Dubnici v hale. V hale, normálnej hale, kde boli proste stroje, len sa postavilo sa javisko, že tam proste to bolo, tedy sme ešte nevedeli, čo to je hrať v amfiteátri, ale tam bolo asi 2000 ľudí, no a to tam proste tak zabralo tak silno, že toto, čo hovorí Laco, povedať o tom, že trošku civilne, to je nebezpečné slovo, ale fakticky myslieť, a normálne hovoriť. Boli sme oveľa komornejší než vo Veľkej Činohale. Preplnené hľadiská tlieskali jeho výkonom v Gogoľových, Moliérových, Shakespeareových i Goldoniho komédiách. Miloval aj slovenskú klasiku, Palárika, Chalupku, Tajovského. V komických rolách na javisku bol suverén. Vedel aj doma tak riešiť mnohé situácie životnej peripetie prostredníctvom toho humoru. No vždy u nás hnev dlho nevydržal, lebo on všetko hneď obrátil na vtip. Aj keď sme sa povadili, o chvíľu už prišiel s kytičkou. A ja napríklad som vždy bola naštvaná, že chodí každý deň na trh, miloval trhy. Lebo tie babky mu tam vykrikovali: Marcinko, Gregorko, mladý pánko, u mňa kupuj. A to mladý pánko, najmä to sa mu strašne rátalo. Ako jeden z najstarších a najskúsenejších divadelníkov stáva sa administratívnym riaditeľom Slovenského národného divadla a súčasne riaditeľom novovznikajúcej novej scény, na ktorej mu veľmi záležalo. Ja keď som sa vrátil v 45. roku do Národného divadla, a to priamo z koncentračných táborov, tak nepoznal som situáciu tak veľmi dokonale dobre, aká bola interná v Činohre. Ale postupom času, tak po niekoľkých mesiacoch, vlastne som pocítil, že je tam určitá nespokojnosť. A síce taká, pretože Činohra málo hrala a tým aj ten ansámbl už dosť značný, ten počet tých hercov, nebol dostatočne obsadzovaný. Pochopiteľná vec, že v tých revolučných časoch tak ten revolučný duch prešiel aj do členov Národného divadla, najmä tí, ktorí boli málo obsadzovaní a žiadali založiť jednu vedľajšiu scénu. Tak to bolo pomenované. Nož ja som sa k týmto mladým pridal. No a narazili sme na obrovské prekážky. Jednak prekážky v samotnej Činohre, kde nechceli to pochopiteľne pustiť. Taký značný počet. A potom finančný, pretože sme nevedeli, kde začať. Hovorilo sa o kine Alfa, terajšie sídlo novej scény, ale to sa muselo prebudovať. Teda vznik toho nového prepotrebného divadla, Činoherného divadla, vzniklo v tom revolučnom kvase, v tom revolučnom cítení všetkých tých členov, ktorí chceli čosi doniesť. Všetci sme tedy cítili, že
Bratislava musí mať ešte jednu činohru. A myslím si, že sme vtedy dobre mysleli, aj keď boli vtedy veľmi, veľmi ťažký zrod tohoto divadla a boli hlasy také z význačných umeleckých kruhov a jednotlivcov, ktorí predpovedali, že po prvom predstavení aj tak padne opona a tým sa zlikviduje činohra novej scény. Pre Martina Gregora bolo účinkovanie na novej scéne a jej riadenie nezabudnuteľnou životnou i profesionálnou skúsenosťou. Doniesla nová scéna jeden veľký plus v našom divadelníctve v Bratislave, a síce, že sa tam objavili herci, ktorí čakali na príležitosť a ich nedostávali vo Veľkom divadle. A tam vyrástli herci, ktorí dnes sú piliermi Slovenského národného divadla. To je neodškriepiteľné a to každý, keď sa pozrie do programu z minulosti, musí zistiť, že ľudia ako Chudík, Di Barbora, môžem povedať, ktorý tam celkom na iných strunách hral na novej scéne, Filčík a tak ďalej, mnohí takí, ktorí vyrástli práve v novej scéne. Hoci sa neskôr nová scéna osamostatnila a prešla mnohými premenami, pre Martina Gregora bolo zakladanie a riadenie tohto divadla veľkým dobrodružstvom, zážitkom i poučením. Pre mňa, ktorý už 40 rokov robím toto poslanie herecké, bolo najväčším poučením pri zrode tejto novej scény tá obrovská, nie vôľa, ale tá oddanosť všetkých členov, či boli starší alebo mladší, ktorí prišli do tejto novej scény. To dnes to nadšenie, dovolte mi to povedať, dnes to nadšenie nie je už, čo sa týka mladých hercov. Vtedy to bolo proste také neopakovateľné, že keď si spomíname, že sme mali jedinú miestnosť, šatnú, kde sa oddelilo všelijakými handrami, kde boli zvlášť ženy a zvlášť chlapi, a že sa tam vedelo všetko a seriózne sa pripravovala prvá premiéra tak, že každý člen toho divadla, ale od vrátnika počnúc až k vedeniu, bolo absolútne zapojené v znamení tejto premiéry. Silvestrovská estráda v roku 1977. Martin Gregor a František Di Barbora. Ovečka, ovečka, trojaký úžitok. Čo ste sa zbláznili? Bavíme sa o ekonomických problémoch podniku? Alebo ma nahovárate do spevokolu? Veď práve táto pieseň mi vnúkla spásonosnú myšlienku. A presvedčíme svet, že z ovečky môže byť aj štvoraký úžitok. A smogové pokuty sa platiť nebudú. No vravte, som strašne zvedavý, čo ste vymysleli. Pri fabrike postavíme výbeh. Budeme v ňom chovať 100, časom možno aj 200 oviec. A ak bude kto si frflať, že na okolí je plno smradu, bude celé osadenstvo podniku svorne tvrdiť, že vo výrobnom programe máme aj chov oviec. A taká vôňa na zdraví veru ešte nikomu neuškodila. Ak dodáme do textiliek málo umelých vláken, ponúkneme ovčiu vlnu. Ak vyrobíme málo umelých hnojív, dostanú poľnohospodári prírodný hnoj. A nakoniec ani spestrenie exportného sortimentu oštiepkami nie je na zahodenie. To sú tie 4 ovčie úžitky. A možno ich nájdeme aj viac. No, výborne, Pavúšik, vy ste predsa len hlava, bačo hlava. Hlavisko ste. No. A čo, s baranmi ste vo svojom ovčom programe nerátali? Prečo? Pretože ak mi ešte raz vkročíte do kancelárie,
s takým baraním nápadom, tak budete prvý exemplár v podnikovom výbehu. V 50. rokoch, v období vykonštruovaných procesov s tzv. Triednymi nepriateľmi a buržoáznymi nacionalistami, Martin Gregor sa stáva opäť nepohodlným a musí opustiť Národné divadlo. Andrej Bagar mu na poslednom rozlúčkovom predstavení Revízora povedal: Čo sa bojíš, Martin? Ty sa ešte do divadla vrátiš. Ty budeš tu hercom aj potom, keď gubernátor nebude gubernátorom. Prichýlil ho rozhlas. Pracuje ako rozhlasový režisér a podieľa sa na založení rozhlasového hereckého súboru. Aj rozhlas mu bol blízky, pretože tam... Tam je mu veľmi omiloval ten rozhlas, to bolo proste, to bola jeho svetina. Aj preto, že sa k nemu tak zachoval, keď bol v takej hroznej biede. Ano. To nikdy nezabudol, ale ani ja. A je to jediný slovenský rozhlas, ktorý si na ňo spomína, keď sú výročia jeho narodenina alebo úmrtia. Po dvoch rokoch je opäť v divadle. Jednoducho, on bez divadla nedokázal žiť. Rozhlasu však ostáva verný až do konca. Účinkuje v mnohých rozhlasových hrách i veselohrách a silvestrovských nahrávkach. Jaj, len s chorobami a s doktormi nech nemá človek dočinenia. Ja som vám mal raz kamaráta za prvej republiky, ten nenávidel lekárskú vedu. No ale raz ochorel a musel k lekárovi. Lekár mu predpísal liek, šiel do lekárne, kúpil si ho a hneď za prvým rohom ho zahodil. V tom som sa s ním stretol a hovorím: Človeče, čo to robíš? Prečo odhadzuješ liek? On na to: pozri sa, to je tak, šiel som k lekárovi, lebo aj lekár chce žiť. Šiel som do lekárne kúpiť si liek, lebo aj lekárník chce žiť. A ja som liek odhodil, lebo aj ja chcem žiť. Ale s chorobami nesmieme špásovať. To nie. I mne sa vám raz stalo, že... V posledných dňoch trápili ma bolesti hlavy. Zašiel som hneď k lekárovi, nech ju napraví. Prezrel si ma z hora z dola, potom hovorí: Musíte sa šetriť, bo ste na mozog chorí. 20. po výplate stala sa vám vec. Pri fabrike prázdny ostal každý hostinec. Chlapi dali ženám platy vraj do úschovy. Neviem, zdá sa, predsa len som na mozog chorý. V úrade nám byrokracia zhynie pomaly. Celý mesiac nikam sme sa nestiahovali. Nás porada za poradou vôbec nezmorí. Neviem, zdá sa, predsa len som na mozog chorý. Vo viacerých slovenských filmoch vytvoril nezabudnutelné postavy a postavičky. Spomeňme aspoň Vlčie diery, Námestie svätej Alžbety, Obchod na Korze. Veľa príležitostí mu poskytla aj televízia. Vyše polstoročia kráčal históriou slovenského profesionálneho divadelníctva a zanechal v ňom trvalú stopu. Obdivovali a vážili si ho ako herca a mali ho radi ako človeka. Veľa rokov mal v Národnom divadle spoločnú šatňu s Františkom Dybarborom a Ladislavom Chudíkom. Táto trojica si na dvere šatne vylepila vizitku Apartmán u troch bohov. Táto prezývka im prišla od čias, keď v Brechtovom Dobrom človeku zo Sečuánu hrali tri božstvá, prikuté k sebe reťazami tak, že sa mohli pohybovať iba spolu. Rozhlasový Silvester 1953. Martin Gregor. Všetný úradník účtárne istého časopisu má slovo v rídzej domácej esperanštine. Haló! In mar beúčtal tomu 16 položkát. Igen. A mi o bonne i šuták nal van, az a kettő suhlasál.
se! Arról a hárkáról új menába a régi csíszlón írtam. Ide. Tehát a kontó ebbe a krabicába tettem. Hát persze, uponmináltam, de kérlek a pocsitacska uvolnyáljon! Ako Trnavčan bol Martin Gregor vášnivým fanúšikom trnavského Spartaka. Futbalisti ho považovali za svojho maskota. Keď sa objavil na štadióne, obecenstvo ho vítalo pokrikom a potleskom. Bili andele, to boli jeho. Pustu. To už kašľal aj na rodinu. Keď oni mali zápas, on tam musel byť. Vy ste sa, pani Gregorová, rozhodli tie svoje zážitky a spomienky s manželom, ale i svoje vlastné, dať na papier. Napísali ste dve knihy spomienok. Môj komediant a druhú Môj komediant a ja. Prečo ste sa rozhodli zverejniť tieto svoje spomienky? Čo vás primelo k tomu, že ste sa pustili do ich písania? Viete, pretože ja som sa z toho nevedela schopiť po jeho smrti a ja mám také nejaké krédo v sebe, musíš. To som nadobudla v koncentráku. A ja som si povedala, áno, musím napísať knihu, lebo po sochárovi zostane socha, po spisovateľovi kniha. Čo zostane po hercovi? Nič. Nejaké pásky, nejaké záznamy vyblednú, stratia na aktuálnosť a na herca sa zabudne. A on nebol len akým takým hercom a mal aj veľmi zvláštny život, tak nechaj po ňom alebo o ňom niečo tu zostane. Miloval život a ľudí. Mal rád mladých ľudí a zvlášť mu ležela na srdci starostlivosť o mladých hercov. To ja otvorene poviem, som vždy som sa bil a vždy sa budem biť, pokiaľ môžem, za mladých hercov. A pre mňa znamenal mladý herec, ja som prežil slovenskú činohru, keď sme boli 20. za prvej republiky. Takže pre mňa to bolo obrovským, keď začali chodiť mladí herci. Takže ja som naozaj sa bil za mladých ľudí, len aby nás bolo čím ďalej viacej a viacej. Nuž a preto som sa dal, že som chcel odovzdať aj teraz, keď sa dostanem sem tam k režii, odovzdať všetko to, čo v sebe mám. Odovzdať tým mladým. Veľa prežil, mnoho skúsil, pocítil blízkosť nezmyselnej smrti. Napriek tomu neprestal byť optimistom. Vravel. Skutočný optimista je ten, čo všetko skúsil, všetko preskákal, pretrpel a predsa si zachoval vieru v ľudskosť a radosť zo života. On je súčasť slovenskej divadelnej histórie a tá sa vygumovať nedá. A ja myslím, že aj kultúru si vybudujeme tým, že si vážime a nezabúdame na takých, ktorí ju spolu vytvárali.